Шведе Титаник. Thank you.
Janou i dnešného večera a toto je taká žartová vojenská haléka. Yeah.
Thank you.
zaručili 80 litrov slivovi, čo bolo, krásny výkon. Ale my to teda nemáme slivky, my pôjdeme páliť, teda minimálne zatiaľ pôjdeme na čerešne. Let's go.
Ale všetky ľudí máš tým. No dobre, tým aj ako fototermínu, tak my sa s vami vlastne v tomto kole rozlúčime piesňou Vojeny duše. Máme samozrejme túto našu